dostala som 5 otázok. Ja som si to zapísala, lebo nedá sa mi to tu voľako k tomu dostať akože cez Instagram, ale teda mám to zapísané. Ono v podstate tie otázky sú furt okolo toho istého, dá sa povedať, tak to tak nejak poprepájam. A pre tých, čo ma nepoznáte, sa ešte predstavím. Som Diana Porubčanová, tu na Instagrame pôsobím ako rodinná lekárka, už myslím, že 3 roky vyše. S tým, že som mama 3 detí, som lekárka a som koučka hlavne pre mamičky, ale už sa mi ozývajú aj oteckovia občas. A pomáham hlavne mamičkám, aby mali taký harmonickejší vzťah s tými deťmi, aby vedeli, ako môžu komunikovať, ako ten rešpektujúci prístup k deťom môžu mať, ako môžu v podstate vybudovať si svoj vzťah taký dôvernejší a prehlbovať ho. Čiže toto všetko zhruba nájdete u mňa. No a aby som prešla k tým otázkám, ak máte aj potom nejakú otázku k tomu, kľudne akože môžete mi písať aj sem, ale neviem, ako to budem stíhať, hlavne teda prioritne sú mi tieto otázky, takže začnem asi tak, že 9-mesačný pre všetko škrečí, to nie je pláč, len vreskot, zvýšim hlas, dosť, s vykričníkom, potom funguje pol dňa normálne. Takže 9-mesačné dieťa, a to by som asi nadviazala aj tú ďalšiu otázku, že syn 1 rok, obdobie, keď sa mu nepáči, nie je po jeho, tak plače. Ako reagovať? Ono v podstate sa to dá spojiť do jedného, pretože deti okolo 1 roka už začína obdobie osamostatňovania sa, takzvaný vzdor, kedy vlastne na jednej strane chcú robiť už veci sami, hej, že už sa chcú osamostatňovať, na druhej strane ešte nevedia toľko, aby mohli byť samostatní a potrebujú nás rodičov. Čiže tam sa to trošku tak bije, že stane sa, že do toho roka cca, hej, mamička je tu, proste potrebujem, ja neviem, mliečko, mám to hneď, potrebujem, ja neviem, pomojkať, hej, pofúkať, keď sa niečo mi stane a tak ďalej, čiže tá mamička je tam. A zrazu po tom roku už teda to dieťa už je také viac samostatnejšie, samozrejme ako sa vyvíja, tak už možno tá mamička nemá toľko času alebo už nepotrebuje teda hneď tak reagovať a už tam nastáva ten problém, že niečo sa tomu dieťatku nepáči, nie je po jeho a tým pádom dáva to najavo. No a tieto malé deti, tie dávajú hlavne tak tým emocionálnym mozgom najavo, hej, že tam proste tie emócie s nimi lomcujú, nemajú ešte vyzretý vôbec mozog, nevedia sa seba regulovať, hej. Čiže tam prichádza to, že keď sa mu niečo nepáči, tak väčšinou pláče, kričí, dupe, niektorí deti sa hádžu na zem, čiže preto je to tam ťažko mi je povedať, že čo znamená, že vrieska, hej, to dieťa, no predstavujem si to ako nejaký silný pláč, ale pláč je len v podstate spôsob, akým to dieťa dáva najavo, že sa mu niečo nepáči a že teda potrebuje pomoc od vás rodiča. Hej, aby ste mu pomohli von z tej situácie. On nevie, že je to hnev. Treba mu to pomenovať. Aha, vidím, hneváš sa, lebo... A popíšem tú situáciu, že prečo. A to, že vy skriknete a on sa zlakne, to znamená, že vyvolávate v ňom strach. A on potom môže aj fungovať pol dňa a môže sa stať, že znovu akože sklzne do toho, že zase sa stane niečo, čo mu vadí a zase začne plakať a kričať a tak. Ale toto nie je dobrý spôsob komunikácie v zmysle, že skriknem a vybavené, aspoň na pol dňa. Pretože tým vlastne iba vyvolávate v ňom strach a on bude mať strach z vás, z toho, že čo vy poviete a vlastne môže sa stať, že znovu to urobí a zase nebude len vedieť, že čo sa deje, či je to vôbec v poriadku, že je taký nahnevaný a že čo to je vlastne, či nevie to pomenovať ešte, ak mu to nepomenujete. Takže tým strachom by som teda tam si dala pozor, aby ste v podstate to nevyužívali ako takú taktiku v podstate tej autoritatívnej výchovy, ak chcete mať teda rešpektujúci prístup. Pri rešpektujúcom prístupe tam je dôležité si uvedomiť, že je to na dlhšie, je tam potrebné veľa trpezlivosti, veľa empatie, veľa rozprávania s tým dieťaťom, čo veľakrát sa nám nechce alebo nemáme čas, potom je tam teda ten taký časový tlak.
Čiže treba si aj toto uvedomiť, že či to sme schopní zvládnuť my, či máme na to kapacitu, a ak nie, tak samozrejme pracovať na sebe, dá sa to trénovať, aj trpezlivosť, aj empatia, aj pochopenie, aj všetko, aj ten teda prístup k tomu. No a tu je, že teda keď sa mu nepáči ten ročný, a pláče, hej, čiže ten pláč je v podstate, ako som už spomínala, je to len prejav tej emócie, lebo tam je nahromadená energia v tom tele, potrebuje to dať von, zároveň teda volá o tú pomoc a reagovať asi takým spôsobom, že sme tam pre dieťa, pomenujeme mu to, čiže vidím, že sa hneváš, nepáči sa ti toto a toto a poviete len svoju verziu, lebo ideálne je to na nejakom príklade konkrétnom, takže proste len poviete podľa toho, ako to vy naozaj máte. Vždy treba pravdivo tomu dieťaťu, čiže ja neviem, napríklad nepáči sa mi, že chceš tento cukrík, hej, alebo ja neviem niečo. A nepáči sa mi to preto, že, a už môžete rozprávať, že prečo, vysvetliť mu, že aký máte vy dôvod, aby to dieťa začalo chápať a ono to nemusí pochopiť hneď, čiže ono to potrebuje viackrát opakovať pri rôznych situáciách, aby si to proste tam utvrdilo v tej hlave, že prečo to tak máte a prečo to tak je dobré. No, takže tam v prvom rade teda byť tam pre dieťa, zabezpečiť bezpečné prostredie, to znamená, aby si neublížil, ak náhodou, ja neviem, si ľahne na zem, alebo tak so sebou hodí, hej, aby to bolo bezpečné pre neho. Povedať mu len, že ľúbim ťa, hej, som tu pre teba, keď ma budeš potrebovať. Hej, a niektoré deti sa chcú objímať, niektoré sa nechcú, len stačí, aby ste tam boli. Hej, potrebuje vidieť, že je v poriadku, ako sa cíti. Vy mu to pomenujete, že vidím, že sa hneváš, čiže už to tam zase sa mu ukladá, že áno, je to hnev, je to v poriadku. Môžete mu kľudne potom povedať, ale až keď odoznejú tie emócie, že chápem, že si sa hneval, ja sa tiež niekedy hnevám a je to podobne, že hej, že tiež by som najradšej urobila to a to, hej. Čiže nebáť sa toho a vysvetliť to tomu dieťaťu. Nebáť sa ani toho plaču. Ono, ten pláč môže byť taký spúšťač pre nás veľakrát, pretože väčšina z nás nemala dovolené plakať, keď sme boli deti a preto to môže byť taký náš spúšťač, že nás to dostáva až do vývrtky niekedy, lebo nám nebolo dovolené a my máme naprogramované, že teda ani ty nemôžeš, lebo nás je to silno zakorenené, ale dá sa s tým pracovať, buď psychoterapia alebo coaching. Prípadne si to viete sami zvedomovať, ale postupne ideálne, akože pravím, s pomocou je to najlepšie, pretože ten druhý človek vám vie veci lepšie ukázať, zvedomiť to, čo vy ani nemusíte vidieť, a ja viem, o čom vravím, lebo ja aj som koučka. Ale niektoré veci napríklad sama si tiež nedokážem zvedomiť až potom, keď mi pomôže moja koučka alebo psychoterapeutka, tak si vravím, že aha, dokiaľ ja som to tam nevidela. Proste niekedy sme také ako keby zaslepení tým, ako fungujeme a ako to máme vžité. Takže nebojte sa toho, proste niekoho požiadať, komu dôverujete, kto sa vám páči, nejaká tá energia medzi vami je, aby to bol taký ten dôverný vzťah, lebo potrebujete mať tú dôveru k tomu človeku, aby ste sa dokázali otvoriť a pracovať na sebe a pracovať na tých zraneniach, aby ste si ich liečili. A verte mi, že naozaj, keď si ich začnete liečiť, tak vlastne tie spúšťače nebudú také silné, to je jedna vec, a oni až úplne vymiznú. Viem to podľa seba, takže viem vám povedať, že napríklad aj u mňa pláč vyvolával teda veľký stres a nervy, ale postupne som si to spracovala, vedela som, kde to je a postupne, ako som sa naučila, proste beriem, že keď dieťa plače, viem, že volá o pomoc, treba tam byť pre neho a to je to najviac, čo môžete. Takže týmto by som to takto. No a tuto som mala ešte otázku, vrátim sa k tomu, že ako reagovať, keď sa dieťa... Aha, počkajte, išlo mi to preč do keľu. Ako reagovať, keď sa dieťa nahnevá, bije nás a sekne sa a nechce sa obuť a obliecť a nechce spolupracovať, neviem dôvod, prečo sa hnevá a ani mi nepovie. No a toto by som nadviazala ďalšiu otázku, čo mi prišla, že teda bolo to také, že auto lomitko agresia, čiže u 1,5 ročného dieťaťa pri záchvate hnevu, čiže zase ten hnev. Ináč ten hnev, ja som vám dávala do feedu aj video s ukážkou z môjho bonusového videa, kde sa venujem presne tejto téme. Ten hnev u dieťaťa, v podstate venujem sa tomu, že bije mňa alebo niekoho iného
Prečo to tak asi môže byť, čo je asi za tým, na čo sa máte zamerať, ako to môžete riešiť aj s alternatívami, že čo môžete dieťaťu ponúknuť a ako to robiť. Je to asi nejaké 8-9 minútové videjko, ktoré je súčasťou vlastne tohto môjho nového kurzu, ktorý som pre vás prichystala. Tajomstvo úspešnej a efektívnej komunikácie s deťmi. A presne to aj sedí mi k tejto otázke, že neviem dôvod, prečo sa hnevá a že sa sekne a nechce sa obuť ani obliecť. No, ono je to o tom, že z tohto neviem určiť v konkrétnej situácii, prečo sa nechce obuť, prečo sa nechce obliecť, prečo nespolupracuje. A áno, keď sa hnevá, deti sú rôzne, ten prejav je rôzny. Predstavte si, že keď sa nahneváte, no ono vždy je niečo za tým, hej. Buď je to niečo, čo vo vás vyvolalo v danej situácii, alebo to môže byť aj niečo, kedy vlastne potrebuje to dieťa dať von zo seba tie nahromadené emócie. Môžu byť kľudne zo škôlky, počas celého týždňa, počas 2 dní, to je ťažko povedať, len proste už to ako keby taký tlakový hrniec, tam tlačí to dieťa a zrazu vybuchne, vy neviete prečo, zrazu sa nechce obliecť, zrazu nechce nič, hej. A iba potrebuje dať von tie emócie. A práve to je to, že vy ani nemusíte vedieť, že čo je za tým, ale veľakrát to môžu byť nenaplnené potreby, či už základné, alebo proste potreby, že niečo tak chce ako, proste niečo nie je tak, ako ono chce momentálne. A práve preto sa prichádza ten hnev a niektoré deti tým neverbálnym spôsobom vyjadrujú vlastne a dávajú von tú energiu práve tým, že bijú vás alebo niekoho. Niektoré deti strašne hádžu vecami, hej, a niektorým stačí iba, že sa vydupú, hej. Proste tá energia z tela musí ísť von. No a podrobnejšie o tom hovorím v tom bonusovom videu, tak ak chcete stále za zvýhodnenú cenu, ale už nie predpredajovú, sa dá zakúpiť môj kurz, ktorý bude vo facebookovej skupine, čiže tam máte aj podporu ďalších rodičov, moju podporu. Bude to 5 týždňov, každý týždeň sa venujeme jednej časti, jednému videu a aj s úlohami praktickými, aby ste sa vedeli proste do toho života to tam aplikovať. Ale ešte viem, že teda mamičky mávajú menej času, tak preto som to dala krátke, vydať 10 minút, kde fakt iba to podstatné, čo vám fakt pomôže s nejakým tým pravidlom, aby ste vedeli, že ako to aplikovať do života, že ako môžete zmeniť tú komunikáciu a vlastne tam sa vieme podporiť, viete sa pýtať na konkrétne situácie, ktoré riešite a vám možno nefungujú, alebo možno ste to spravili nejak inak, ako som vám možno poradila v tom videu alebo podobne. A práve to je fajn, že sa tam podporíme a budete ako keby nútenejší sa do toho zapojiť, pretože už tam budú nejakí rodičia, ktorí tiež budú zdieľať, že či sa im to darí, nedarí a chcem využiť túto silu tej komunity, tej podpory vzájomnej, aby ste sa aj vy do toho tak hneď išli do tej akcie. Hej? Preto som zvolila tento formát, že každý týždeň, to sú 4 týždne po jedno video 10 minútové, plus teda tam budú nejaké úlohy. A 5. týždeň budeme online Zoom mať spoločne, kto môže a budeme preberať vaše konkrétne otázky, tak to vám tam zodpoviem naživo. Ak to nemôže, tak si pozrieť zo záznamu. Veľakrát sa tie otázky opakujú, čiže si nájdete aj vy v tej otázke veľakrát odpoveď. Takže to som len na margo toho a presne tam bude aj to bonusové video, kde sa povenujeme aj teda tomu hnevu, tej agresii toho dieťaťa. Ono, si predstavte, že proste v tom hneve tá emócia, ono jednak potrebuje mať pomenované a jednak tú energiu z tela potrebuje dať nejakým spôsobom von. A práve to, akými spôsobmi, ktoré môžete doma vyskúšať, ktoré mám fakt overené, či už ja alebo moji klientiek a fakt fungujú, tak všetko to tam je. No, dobre, pozriem sa, či ešte niečo k tomu niekto písal. Zatiaľ je to zrozumiteľné? No, ako mám reagovať, keď mi dieťa... Vidíte, zase sa to prepája, lebo to mám presne ešte so škôlkou niečo, že čo sa pýtať a čo nie céry 3 roky a 8 mesiacov, keď vyjde zo škôlky, ale to je takéto príjemnejšie. A tu je, že ako mám reagovať, keď mi dieťa nechce ísť do škôlky, plače, strašný záchvat dostane... On chce mňa, všetko ho bolí, každý deň niečo si vymyslí nové. No viete, ono vymyslí
Môže byť, že vymyslí zo strachu, že tam musí ísť a nemusí to byť vymyslené, môže to byť psychosomatika, čo deti veľmi často, neviem teda koľko má rokov, ale predpokladám 3-4 roky, čiže tieto deti veľmi často psychosomatizujú, to znamená, že psychicky sa prejavuje na tom fyzickom, čiže keď on nie je v poriadku v tej škôlke, necíti sa dobre, neviem aké to je dieťatko, môže byť, že proste nie je mu to dobre, je to neznáme prostredie, neznámi ľudia, aj keď chodí už možno druhý rok, nemusí mu to tam sedieť, chýbate mu, proste potrebuje sa dosetiť ešte vás a toho bezpečia doma. Tam iba skúsiť zistiť, že či je v poriadku, keď tam je bez vás už vo vnútri, že s tými pani učiteľkami a ako, že či stále plače, či je to iba ráno. No a iba veľa sa o tom rozprávať a skúšať priznať to, že čo sa mu tam nepáči, keby mohol, ako, a to súvisí vlastne aj s tým, že čo sa pýtať tých detí, hej, keď vyjdú zo škôlky, že čo sa ti tam páči, keby si mohol, čo by si zmenil na tom dni v škôlke, čo by, keby to bol tvoj ideálny deň v škôlke, ako by vyzeral, s kým by si sa hral, čo by si robil, hej, a vlastne takýmto spôsobom sa snažiť u dieťaťa zistiť vlastne, kde je problém. Ono to môže byť akože tá prvá reakcia, že maminka mi chýba. Hej? Vy vysvetlíte, že prečo nemôžete, ak teda nemôžete, ale ak ste doma napríklad s druhým dieťaťom, tak ja by som aj zvážila, že či je nutné ho tam dávať, keď má také záchvaty plaču. To je ale samozrejme na vás, ale určite by som to zvážila. A prípadne rozmyslieť ešte, či nie je nejaká iná škôlka možno, čo by ste mali nejak odsledované, že nejaký iný prístup, menej detí alebo niečo podobné, alebo niektoré deti nemajú radi napríklad veľké kolektívy detí, hej. A aj to môže byť problém, keď sú také citlivejšie tie detičky a potrebujú fakt mať čo najviac takej tej blízkosti, toho bezpečia, tú takú, by som povedala, takú tú rutinu, že stále je niečo, že je to bezpečné a nemení sa to tak rýchlo, ja neviem, tí spolužiaci, tie učiteľky a tak ďalej. Čiže fakt toto všetko by som si pozrela, ale pýtala sa dieťaťa, to dieťa vám už vie povedať a verila by som mu, určite by som mu verila to, čo povie, akože fakt. A teda by som doplnila to, čo sa spýtať a čo nie, keď vyjde dieťa zo škôlky. Ináč aj presne túto tému som tiež zahrnula do toho môjho kurzu, pretože si myslím, že je dôležitá, lebo ja som tam vlastne spomínam v tom kurze aj veľa praktických vecí zo života, aby ste si vedeli predstaviť na konkrétnych príkladoch, lebo veľakrát sa opakujú a presne toto je jeden z nich, že aby sme tak nadviazali lepšie spojenie s tým dieťaťom, aby sme si vybudovali dôvernejší vzťah, je dôležitý náš záujem z našej strany k tým deťom. A záujem je presne aj v tomto, že je to veľmi pekná otázka teda a keď sa teda to dieťa dostane zo škôlky, tak je super sa spýtať, že čo si sa dnes naučila, čo sa ti dnes najviac páčilo v škôlke, s čím si sa hrala, s kým si sa hrala, to som si vravila, že naučila si sa niečo nové. Hej, potom ja neviem, čo ste mali na obed, čo ste mali na desi, a to proste konkrétne veci, nech vám porozpráva, chutilo ti to, ja neviem, čo sa ti tam nepáčilo. Normálne sa spýtajte dieťaťa, čo sa ti tam nepáčilo, čo by si chcela zmeniť, hej, alebo keby si mohla, tak ako som už spomínala predtým, že čo by si, keby si mohla, tak ako by vyzeral ten deň, čo by bolo inak, hej. A čo sa nepýtať, no také klasické, ako bolo. Hej, ako môžete sa spýtať, mňa to tiež prvotne hneď vždy napadne, ale potom sa zastavím a teraz zmením to, alebo doplním to týmito otázkami, keď idú deti zo školy. Ale ako bolo dobre, viete, to je také, to už taká automatika, si všimnite aj sami seba. Skúste sa spýtať napríklad, keď chcete naozaj vedieť úprimne, nielen deti, ale aj partnera alebo kamarátky, že nie ako sa máš, alebo ako bolo, ale ako sa cítiš. Hej, ako sa cítiš? A už tam je takéto, ako sa cítiš, hej? Možno spokojne, možno nepríjemne, možno príjemne. I keď sa mi stáva, že keď sa spýtam deti, tak mi odpovedajú, že dobre, ale to je už podľa mňa taká tá fakt naučená fráza, takže sa nebať toho a pýtať sa to. Že ako sa cítiš, je to lepšia otázka, je to super otázka aj pre seba, že počas dňa sa skúste sami seba spýtať, že ako sa cítim, ako sa teraz cítim. A ak sa cítite nepríjemne alebo nejak negatívne, nejaká negatívna emócia, tak sa spýtajte sami seba, že a ako by som sa chcela cítiť.
A čo môžem preto urobiť, aby som sa takto cítila? Skúste sa takto odkoučovať a hneď sa vám môže zmeniť proste tá energia, tá nálada. Už len tým, že sa zamyslíte nad tým, ako sa cítite a ako sa chcete cítiť. Pozriem, či tu nemám ďalšie otázky. Aha, ale som si to tak nejako divne spravila teraz, no nevadí. No, ale nevidím žiadne, ak máte ešte kľudne sa pýtajte, ale mám tu ešte jednu a to vlastne súvisí aj s tým hnevom, som si nevšimla, že dcéra 2 roky a 9 mesiacov, čiže 2,3 roka, keď má nervy, drží pohár s vodou, pozrie sa na mňa a vyleje. Za sebou aj uprace. No, tak to je ešte tá dobrá alternatíva, že to dieťa vediete k tomu, že áno, vyliala si, ale treba to upratať, tak to dieťa si vie, ako si to má upratať. Respektíve, že si to za sebou aj uprace. No otázka je, no má nervy. To znamená, že niečo ju nahnevalo. Jasne vám chce dať najavo, že chce, aby to bolo po jej. Čiže ona si dovolí urobiť to, že proste vie, že vás nahnevá, ale chce to mať po svojom. Čiže to vyleje. Proste vyslovene z nervov. Keď vám to vadí, čo predpokladám, že asi vadí, skúste sa s ňou porozprávať, keď je mimo takého toho nervového vypätia a emócií a skúste sa s ňou vtedy v kľude porozprávať, že vieš, keď vidím, že si nahnevaná a ty držíš pohár a náschvál ho vyleješ, alebo vidím, že ho vyleješ, aj keď vieš, že ja to nemám rada, alebo nechcem, aby si ho vyliala na zem. Sice sa mi páči, že to po sebe upraceš, to je výborné, a som rada, že vieš, čo máš robiť, ale bola by som rada, keby sme to robili inak. Môžem ti nejako s tým pomôcť? Keď si nahnevaná, čo by si potrebovala urobiť? Poďme nájsť riešenie spolu, aby to dieťa malo tú zodpovednosť a radosť z toho, že môže samo rozhodnúť o tom a hlavne vie, čo mu pomôže, alebo môže to už vedieť alebo tušiť. A najbližšie, keď sa to stane a budete vidieť, že to dieťa už má pohár, tak mu len povedzte, že alebo podsunte, ja neviem, keď sa dohodnete, že ja neviem, bude hádzať vankúšom alebo niečo, to si teraz vymýšľam, tak rýchlo zoberte vankúš a vymente za ten pohár. Hej, uvidíte, ako bude reakcia, ale už keď vidíte, že už sa niečo deje, nie až vtedy, keď už začne, že už je ten moment, že už vyleje, ale nejak si to načasovať ako keby predtým, že už vidíte, že to graduje a vtedy to dať. Ten vankúš, že tu máš, hoď s tým, ak potrebuješ, ako sme sa rozprávali a tak ďalej. Ale nie, keď je už v tej emócii, lebo ten logický mozog už sa vypína a tam už môžete rozprávať čokoľvek, tam už to nebude to dieťa vnímať. Takže tak, no čo sa týka aj toho, že ten obdobie vzdoru a ako to funguje, že nám deti vlastne tým plačom v podstate spúšťajú naše staré zranenia. Všetko o tom vlastne rozprávam v mojom minikurze. Rodičovstvo v kocke, je to tam tak fakt pekne zhrnuté, nie bez omáčok, proste vyslovene len veci, ktoré mne fungujú fakt už viacerým klientkám, spätné väzby mi prichádzajú, že im to fakt strašne pomáha. Veľakrát ma aj prekvapuje, že sa opätovne k tomu vracajú, čo je super, lebo naozaj to nie je dlhé, vedia si to znovu pozrieť, nájdu si tam niečo nové a proste aplikujú to do svojho života. A tým pádom vlastne je tam aj zahrnuté, prečo to tie deti majú okolo toho roka, že to obdobie vzdoru začína, čo tam za tým môže byť, čo s emóciami mojimi, čo s emóciami dieťaťa, sú tam techniky, konkrétne príklady. Máte tam, čo tam ešte som dala, ešte napríklad hormóny, hej, ako ovplyvňujú mozog, vývoj mozgu, ako tí deti sa nevedia ešte regulovať, proste oni, hej, ten mozog dozrieva až do 24-25 rokov a oni tu majú nejaké 2 roky, to keď si predstavíte ako schodíky, hej, že sú na nejakom druhom schode, 3., 4. a majú sa dostať na nejaký 24., 5., tak je to ešte čo robiť. Čiže všetko toto je teda v tom minikurze. No a ak by ste chceli ísť ako keby hlbšie a vedieť komunikovať s tými deťmi, tak ten nový kurz ešte stále za zvýhodnenú cenu, ale už teda nie predpredajovú, sa dá kúpiť